Vítajte vo večnom meste, vítajte v Ríme. Je tu väčšine veľa ľudí. Večná je aj voda, ktorá tečie fontánou di Trevi. Je tu už od čias Rimanov, no svoju súčasnú krásnu podobu získala v 18. storočí. Se prende spazio l'indifferenza, resta il silenzio di un condominio anonimo, porta pazienza al perbenismo. Io preferisco il rumore della verità. V Ríme nájdeme aj stĺp Marka Aurelia. Zachytáva udalosti, kedy bojoval proti barbarom. Nájdeme tam aj Dunaj pri Bratislave a Trenčiansku skalu. Trnava tam není. Rímania Koloseu nehovorili Koloseum, ale Theatrum Flavium. Svoje pomenovanie Koloseum získalo až podľa kolosálnej sochy cisára Nera, ktorá stála priamo pred ním. Odohrávali sa tu aj gladiatorské zápasy, ktoré sa nie vždy diali na sucho, ale niekedy sa Koloseum naplnilo vodou a rekonštruovali sa tu námorné bitky. Gladiátori boli zdávi po celej rímskej ríši a dokonca sa tu pred Koloseom na plagátoch každý deň oznamovalo, kto hrá. Palatín je miesto, odkiaľ vládli rímski cisári celému svetu. Z toho pochádza aj slovo palác. Cisár v tejto trónnej miestnosti dokázal ovládať svetlo a tmu tým, že zatlieskal a zavreli sa okná. A tým sa dá povedať, že ovládal deň a noc. Mimochodom, hovorí sa, že raz, keď sa už nevedel dočkať svojich narodenín, tlieskal toľkokrát, kým už v kalendári nebol ich dátum. Táto nádherná rastlina inšpirovala rímskych a gréckych architektov k vytvoreniu korintských hlavíc. Pred Rímanmi vládli väčšnému mestu Etruskovia. Tí zjednotili 7 dedín na 7 pahorkoch a vysušili močer v strede. Tam teraz stojí Forum Romanum. Rím bol kedysi plný antických chrámov. Kresťania ich však väčšinu rozobrali alebo ich prestavili na kostoly. Jedný z mála takýchto chrámov môžete vidieť v blízkosti hrobu svätého Valentína, čiže tieto dva. Viete, ako vyzerá antický chrám prestavaný na kostol? Takto. Toto je Marcelovo divadlo. O jeho výstavbe rozhodol Julius Caesar. Jeho otvorenia sa už však nedočkalo, pretože ho zavraždili na schodoch starého divadla nedaleko odtiaľto počas toho, ako tam zasedal senát. Panteón je chrám všetkých bohov, ktorý dal postaviť Marcus Agrippa, priateľ a zať Augusta.
Je to významná architektonická pamiatka, nad ktorou je obrovská kupola, ktorá bola dlho najväčšia na svete, až kým ju neprekonal chrám svätého Petra. Kým bol Panteón zadarmo, rady tu neboli žiadne. Odkedy je spoplatnený, sú tu rady aj na 2 hodiny. Bazilika svätého Petra stojí nad hrobom svätého Petra. Je centrom kresťanstva aj Vatikánu. Každých 25 rokov, čo je aj tento rok, sa tu otvárajú sväté dvere. My sme nimi teda mohli prejsť. Pápež nebýva v bazilike, ale zvyčajne v pápežských apartmánoch, hoci František nebýva ani tam. Asi najznámejšou cestou v Ríme je Via Appia. Okolo nej našli svoj odpočinok slávni Rímania. V katakombách blízko nej sú pochovaní prví kresťania. Hovorí sa, že všetky cesty vedú do Ríma. No tá naša sa tu už končí a my ideme domov. Arrivederci!